Čulu. No počúvam ťa, kamaráda. Môže ťa byť počuť takto na streame, či nie? Jasné, v pohode. No, tak prečo si z teba ľudia robia srandu, povedz. No takto. Všetko dlhšiu dobu, dajme tomu, že pol roka streamujem, nie, na Twitchi. No. No a teraz došiel teraz napríklad taký týpek. No. Ja som chudý, strašne. No. Aj ja, no. Ne. To máme spoločne. No ty. No. Ty taký chudý, ako on. Moje stehno, dajme tomu. Ale to je jedno, nie. Proste si týpek, že proste pozerávam ťa napríklad viac než od resta a tak. No, to si cením, kámo, že ma pozerávaš. To je asi cením tiež. Teda... Ale nechápem, že prečo sa ti smejú, za čo sa ti smeje človek, alebo prečo sa ti smeje? No nie, že nie im, proste to by si vždy musel zapáť môj stream, alebo tak, ale proste ale, teraz dneska no. Napríklad... No. Dneska napríklad proste došiel týpek, ne, zbadal ma, ja som chudý, však ja mám typu 60 kg. No a ja som mal, keď som začal cvičiť. Koľko máš rokov? Dobre, ja mám 27. Však a to je jedno, a čo? No? No a proste som chudý kokot a proste vyzerám jak feťak, ne. A ja som robil, ja som robil 12 rokov DJ-a. No. Nitre. Ty si bol teraz nedávno Nitre a teraz ideš do Nitry, do Mlynov, ne? No, pôjdem, no. No a to viem. To mi hovoril kamarát. A ja som nám usme robil v Devil's Pube. Neviem, či poznáš Devil's Pub? Nie, nie, nepoznám. No tak tam sa robil DJ 12 rokov. No a no, akože tebe sa ľudia smejú za to, že je niekto chudý? Tebe sa akože ľudia za to smejú, že si ja chudý? Ja už tam som sa začal stretávať s tými ľuďmi, že proste došli za mňou, že ty tu robíš DJ, že akože čo sa robíš a takéto neviem čo. A pritom ja mám za sebou, dajme tomu, že odtedy, keď som tam začal 6-ročnú prax, nie? No. Že akože vedel som to dobre robiť. Pičoviny ako, možno že si to hovorím sám, ale to je jedno. A ako 12 rokov by ma v tom klube nedržali, keby to tak nebolo. Len potom prišiel taký zdravotný problém, že proste praskol mi plúca, ľudovo povedané. No. Vieš čo, akože doktorský sa povie, že je pneumotorax. Že proste no. Stvrkne sa ti plúco, nemôžeš dýchať, pičoviny a musia ti to vysať, voľa ako prebytočnú tekutinu, kokotiny a tak. No. Ano a ja skrz toho mám strašné krvi pod očami. Mhm. Nie som chudý, vieš, teraz každý doma stretne mese, tak si myslí, že som feťak alebo také niečo. A pozri, môžeš cvičiť alebo niečo také? Mohol by si cvičiť? Nejakú nemôžem. Robiť? Nemôžeš? Nemôžem. No. Nemôžem zdvíhať nič ťažšie ako 15 kg, nemôžem letieť na lietadle, nemôžem sa potápať a nemôžem nič takéto. Čo ti jebe? Pozri, nikto nemôže za to, ako vyzerá vôbec, alebo to. Uh-huh. A z takých ľudí, čo si proste z teba robia srandu, tak z tých, to sa len zasmej. Úplne sa len zasmej, pretože to sú tupci a má IQ asi jak sluchátko. Tvoje. A počuj, nikdy, počkaj. Nikdy si nejako neber k srdcu nejaký to čo ľudia o tebe hovoria. Nikdy, bro, nikdy. Pokiaľ si to budeš nejako extra pripúšťať, že niekto ti povie, že si kokot, alebo niekto ti povie, že si chudý, alebo niekto ti povie, že feťák a budeš nad tým stále rozmýšľať a budeš si z toho robiť nejakú jebu, že ty koko, že prečo si to myslí, tak nebudeš nikdy šťastný. Proste musí sa od toho ototožniť, úplne ich mať v piči, úplne. Máš ho v piči proste. Musíš, napríklad... Počúvaj, však dneska Gadžo došiel na môj stream s tým, že proste, že ty máš 27 rokov, že a ešte bývaš u rodičov, alebo taká hovorí mačo. A čo je ho potom, ty kovo, veď každý má svoj život. A čo je ho potom, že nech sa stará o seba, nie? Nech sa stará o seba. Keď nemáš Gadžovku, budeš, ty kokot, ona si platiť sám pod nájom, ty kokot, ale to je, počuj, ale to je jedno, ale však, nech sa stará o seba, ale to sú takí ľudia, pozri, to sú takí ľudia, ktorí majú komplex a oni si potrebujú niečo riešiť, vieš, na streame. Oni si potrebujú, že je nespokojný so svojím životom, vieš, tak on musí proste do niekoho iného rýpať. To znamená, to je to isté, čo Avenger, alebo takí ľudia. Existujú takí ľudia, ale tak bohužiaľ, oni za to nemôžu. Oni za to podľa mňa nemôžu, oni nemajú ani toľko IQ, aby ste uvedomili, vieš, to je najhoršie na tom. To je najhoršie na tom, že oni nemajú toľko IQ, aby ste uvedomili. A posledná vec, ktorá by ťa mala zaujímať, je to, čo si kto o tebe myslí, bro. Kto o tebe myslí? Či si o tebe myslí niekto, že si feťák, alebo či si o tebe myslí niekto, že si stroskotanec, alebo či si o tebe niekto myslí, že si mimozemšťan?
ver mi, že je to furt jeho problém. Je, bro, je to jeho problém. Keď má niekto s tebou problém, tak ty maj v piči, ty sa usmej, ale stále je to jeho problém, vieš, úplne v kuse. Vieš, ja som takto reagoval, ja som sa mu usmál a hovorím, že ty kokot. Je to tvoj život, je to tvoj život a ty si môžeš robiť čokoľvek chceš, úplne čokoľvek. Ty keď sa postavíš na hlavu a budeš na tej hlave stať 24 hodín, tak nikoho, nikto ti na to nič nemôže povedať, pretože sme slobodní ľudia, sme v slobodnej krajine a nerobíš nič zlé. A maj ich v piči, úplne, úplne bro, úplne, úplne, ignoruj to, alebo im daj time, alebo niečo také, kľudne to banuj, neviem, no, ale jedna vec je tá, že posledná vec, ktorá by ťa mala zaujímať, je to, čo si kto o tebe myslí, fakt. Hej, to je jediná úplne, vec, bro, a vtedy budeš šťastný, keď toto dokážeš, no. Že ti bude úplne jedno, čo si kto o tebe myslí, tak budeš šťastný. Je to o mnoho lepšie, ver mi. Ja to tak už mám, ale nemal som to tak kedysi. Tiež mi to vadilo, keď som sa dozvedel, že niekto o mne niečo rozprával a pritom to bola pravda, vieš? A teraz, teraz sa na tom zasmejem a som rád. Nech sa rozpráva, nech rozprávajú ľudia, keď nemajú čo iné robiť, vieš? Majú tak nutné životy, že potrebujú riešiť niekoho iného. Ty to musíš brať tak, že ty si hora. Ale hej, hej, ja nie som napríklad zo svojho postavy. Minulý týbu na Mocnej, som ťa tam videl. Na Mocnej si ma videl, no. Si hora, je uvado. Ale kokot, nie som hora, som obyčajný chlapec. Som obyčajný chalan, kámo, ako ty. Presne, nie som nič iné. Som obyčajný chalan napríklad ako ty, ako veľa iných ľudí. Takže, vieš. Ale, ďakujem. Ty si hlavne... To si cením. Si fakt obyčajný typek, no. To dík, bro, to si cením. Ale ti vravím, že ti vravím, posledné, čo by ťa malo zaujímať, je to, čo si o tebe kto myslí, bro. Úplne. To čo ti jebe. To absolútne. Ani sa nezaťažuj tým, že niekto ti niečo len také napíše. Úsmej sa, maj v píči. Máš svoj život a jen to ma mrzí veľmi, čo sa stalo. To je v píči. Život je skoro nespravodlivý, pretože obyčajní ľudia, čo za nič nemôžu, tak veľakrát sa im takáto vec stane a ten človek, čo by si to zaslúžil, nejaký hnusný kokot zlý, vieš, čo robí celý život zle iným ľuďom, tak... Ten má krásny život. Neviem, od čoho to je, ale možno sa to dúfam, že sa to raz dozvieme. Prečo to tak je? Dúfam. Hej, však proste ako, aj to, čo to sa mi stalo, tak mi dojebalo celé týždenstvo. To ma mrzí, naozaj. Skončil som proste. A teraz ho vidím na pumpe Nitre. Tak to tam zastavím. Niekedy. Robíš aj nočné? Lebo ja som nočný tvor vyjebaný. Robím aj nočné. No, tak mi napíš, že je to za pumpu a ja sa tam niekedy zastavím. A pokiaľ sa mi osobne. Okay. Ale ja to myslím vážne, lebo ja som nočný tvor a ja chodím kade tade v noci, mne jebe. Neučúvaš, ak teraz keď budeš v Nitre, tak ja sa zastavím určite. Ja tam ešte pôjdem do Nitry, toto mám len tak, to nemám to stredko, ja budem robiť stredko normálne pre ľudí z Twitchu. Tak kľudne príde aj potom, ale kľudne príde aj teraz útorok, budem veľmi rád. OK? Som rád, ja ťa pozerám do piči a... To si cením, šéfo. Fá, ako... A nebuď smutný z toho, vôbec nebuď smutný, kurva. Ne, však to je ako pohoda. No. Ja ti hovorím, že ja som proste toho gaže poslal do piče. Dobre, to som rád. To som rád. Proste ten gažo, on si myslel, že je veľký frajer a neviem čo. Akože ale to sú takí ľudia na Twitchi niektorí, vieš, bohužiaľ sú aj takí. Je chvala Bohu, že 90, chvala Bohu, že 99, napísal, no. Víš, on mi napísal, že ja mám peniaze, ja mám frajerku, neviem čo, neviem do piče, gažo, však ako super, že máš peniaze, ja ti to prajem. No. Užívaj si, ale do piči nevysmívaj sami, že... Niektorí ľudia nemajú moc IQ, no, bohužiaľ, niektorí sú takí. A nevedia slovať, vieš, a veľa ľudí dokáže urážať iných, ale pritom sa nepozrú na seba. Veľa ľudí vidí miliardu iných chyb na iných ľuďoch, ale na sebe nevidí ani jednu, vieš. To je chyba. To je veľká chyba. A to je egoista, ako taký človek, a takých moc nemusím, no. Ja si chybu dokážem priznať a viem, že som len človek a chyby robím. A nevadí mi to. Sám sa učím na svojich chybách, no. Okay. Všetko to ma mrzí, ale díky, hlavne hlavu hore, počuť. Nemáš za čo ďakovať, nemáš absolútne. Si super človek, do piči, dúfam, že ťa uvidím teraz vnitre, keď pôjdeš. Som rád. Jak som ti aspoň trošičku pozdvihol náladu, tak som veľmi rád. Hlavu hore, bro. Kurva, okay? si mi pozdvihol. Hlavu hore, dobre? Kurva. Nebuď absolútne smutný. A dúfam, že aj ja. Takže chat ťa pozdravuje, OK? Chat ťa pozdravuje. Aha, aj. OK, šéfo. Ja díky moc. Pohodne, nemáš za čo ďakovať, OK? Díky, čau. Aha, dohodnuté, ahoj, drž sa. To bol šéf. To ma mrzí, ale hen to, čo sa mu stalo, a ešte ma mrzí viac, že sa dokážu ľudia vysmievať. Hm. Tak všelijakí sú, no. Stále nespíš? Nie, ale už pôjdem. Spýtaj sa, ak sa volá, hodím mu follow. Fuck, no. On tu bude. Ako sa voláš na Twitchi, bro? Spinkať, mal by som ísť, sú 2 hodiny, boha jeho, a o 9 chcem stať a ísť cvičiť.
Ale ja nezaspím o druhej, ja viem, že nezaspím, ale ja si tam pôjdem lahnúť, ja idem do sprchy, umiem zuby a pôjdem si lahnúť, ale ty kokot. Typická Slováč závedia do Prahe, sent, skurvene si to pekne napísal. Je to tak, bro. Je to tak. V iných krajinách, ja neviem, čo to tak je, v iných krajinách, vieš. Možno v krajinách, kde je o mnoho väčšia životná úroveň, tak to tak nie je. Určite verím tomu, že je tam menej takých ľudí. Všade to tak je, ale verím, že ich je tam menej, toxic. Verím, že ich je tam menej. To mi nemôžeš zobrať, tento názor. Nikdy mi ho nezoberieš. Verím tomu, že sú všade takí ľudia, ale verím, viem, že nie je toľko. Nie je toľko, bro. Nie je toľko. Pretože ten človek si dokáže zarobiť nejakú korunu, vyplatí to a stále mu ostane veľa peňazí na to, aby si mohol užiť, aby mohol ísť na dovolenku, aby si mohol odkladať na auto, aby mohol kúpiť frajerke niečo pekné, aby mohol niečo sebe kúpiť pekné a furt má peniaze, furt. Tu na Slovensku človek niečo zarobí, vyplatí toto a ostane mu do konca mesiaca 100 euro. A žije z huby do ruky. Je to bohužiaľ tak, je to v piči skurvenej, ale je to bohužiaľ tak. A to ma veľmi mrzí. A čo s tým spravím? Nič. To je najhoršie na tom, že s tým nesmávim nič, vieš? Je to v piči. Tá životná úroveň je totálne v kurve. Tu, bohužiaľ. To ma mrzí. Spravil by si, ale išiel by si sedieť. No, true. A tých 100 e pošle tebe. No, lebo to dúfam nie. Kde by, aké po cintorne hovorí, stávajte kokotej, to som počul už, bro. Ty máš vždycky, ty nám vždycky vyklúžiš neuveriteľnú energiu, Maťo, top. Som rád, že streamujem, šéfku, ďakujem, cením moc. O toho som tu. Mr. Daddy, poďte si už lahnuť. Brunka, v poriadku, pôjdem si už lahnuť. Slečna Brunka, aj vy by ste si už mali zlahnuť. Aj ja už idem. Naťo, chcel by som si pozrieť, ktorý stream by volal o druhej ráno. Počkaj, Maťo, chcel by som si pozrieť, ktorý streamer by volal o druhej ráno s fanúšikom. Myslím si, že žiaden a preto si top človek. To si zením, bro. Ale isto by si taký našiel. Nie, nerob som ja niečo, čo nie som. Ja som obyčajný chalan. Obyčajný chalan, len som vďačný za to, čo mám a som vďačný za vás. A som vďačný za to, čo ste pre mňa spravili, vieš? Nič iné. Nič iné v tom nevidím, bro. Nič iné v tom nevidím. Len toto, že som za to kurva vďačný a vážim si to, vieš? A že si to vážiť budem a vždycky za to vďačný budem. Vždy. Úplne vždy. Pretože čo ste pre mňa spravili, nespravil pre mňa nikto nikdy. Rodičia ma vychovali, rodičia mám najradšej na svete, rodičia sú úžasní. Rodičia ma vychovali, dali mi život, dali mi vlastne všetko. A sú to úžasné ľudia, samozrejme. Veľmi si ich vážim a som ochotný pre nich skapať v sekunde, ty kokot, stotine sekundy. Ale jedna, proste, vy ste mi dali, ty kokos, neuveriteľnú vec a to je to, že nevstávam a proste môžem si žiť tak, ako chcem. A nikto mi nepičuje v robote, že čo som spravil, čo som dojebal, čo mám spraviť a čo, kde, kedy, ako. A to je to neuveriteľné, ja som za to skurvene vďačný.